Takže, vážené dámy, vážení pani, vážení priatelia, vítam vás pri druhom videu z BMW X4M Competition G02 LC. Ďakujem majiteľovi za možnosť, že som mohol toto auto natočiť. Mám z toho veľkú radosť, ďakujem. Takže, vážení priatelia, poďme si spoločne rozobrať nejaké technické údaje o tomto veľmi zaujímavom technologickom aute. Z nich je to, podotýkam, čistokrvné M-ko a poctivý spaľovací motor. Takže, vážené dámy, vážení páni, vážení priatelia, BMW X4M Competition G02 LC. A ako som povedal, predstavené v roku 2021, je to facelift a zatiaľ bez nástupcu. No a čo sa týka pohonného ústrojenstva, tak pod prednou kapotou je uložený benzínový radový 6-valec. BMW je známe tými radovými 6-valcami. 3 liter radový 6-valec M Twin Power Turbo, teda dvojité preplňanie. Kód motora je S58P30T0. No a výkon toho radového 6-valca je 375 kW, 510 koní. Krúťací moment je 600 Nm. No a ešte nám majiteľ dovolí nahliadnúť na ten klenot, na ten radový 6-valec. Takže si ho spoločne pozrieme, ako krásne vyzerá, ako krásne je osadený. Čiže tu je ten motorársky klenot, radový 6-valec M Twin Power Turbo S58 P30, teda 3 liter radový 6-valec biturbo, výkon 375 kW, 510 koní, krúťací moment je 600 Nm a Bavoráci tak natlačujú ten motor do kabíny, ale tu je, tak by som povedal, že na náprave, možno to je len očný klam toho krytu motora, no ale aj pekne dizajnovaný ten kryt motora s logom M Power, takže 3 liter radový 6-valec, krásny je. No a čo sa týka tejto veľmi zaujímavej žltej farby, tak na X4 M Competition je vydaná vo veľmi malých množstvách. Je to veľmi zaujímavá farba so značením Sao Paulo Yellow. No a poďme k bočnej siluete. Tieto kolesá majú nádherný vzor, ten paučinový. Používajú ich X4M, X4M Competition, X3M, aj M3, aj X5 ich majú. No a vlastne tieto krásne paučinové kolesá sú obuté na nízkoprofilových pneumatikách o rozmere 255/40 ZR21. A táto X4M Competition má oceľové vetrané kotúče. No a kotúče vpredu majú priemer 395 mm a štvorpiestikové brzdové strmene. Za príplatok myslím, že ste si vedeli objednať aj karbon keramické. No a pokračujeme dozadu. Vzadu sú širšie pneumatiky, teda zmiešané kombo. Vzadu sú 265, teda vzadu sú 265/40 ZR21, čiže šialený rozmer tých pneumatik na tejto X4M. No a vzadu majú kotúče priemer 380 mm a dvojpiestikové plávajúce strmene. Čiže fakt, že veľmi veľké športové SUV kupé, ktoré veľkosťou už pripomína, aby som povedal, prvú generáciu BMW X5. No a čo sa týka podvozka,
u X4M Competition, tak sú tu elektronicky riadené tlmiče s pružinami, ale sú teda elektronicky riadené. Je tu ten M-kový podvozok, vlastne mení sa tá charakteristika motora, prevodovky a tých tlmičov, a samozrejme X4M Competition má aj aktívne stabilizátory, teda vlastne aj pri tej ostrejšej a rýchlejšej jazde sú minimálne alebo skoro žiadne tie náklony tej karosérie, takže aktívny M-kový podvozok s aktívnymi stabilizátormi.